Ahojte! Dnes sa pozrieme na najstaršiu históriu. Nebudeme sa hrabať v dinosauroch, ale v príbehoch, ktoré nám zanechali prví ľudia. Prečo sa vôbec pozerať do minulosti? Predstav si, že si cestovateľ časom. Kráčaš krajinou, kde každý kameň, každá stará minca a aj obyčajná zrúcanina hradu ti rozpráva príbeh. Minulosť totiž nie je len zoznam dátumov a mien, ktoré sa treba naučiť naspamäť. Je to mapa, ktorá nám ukazuje, ako sme sa stali tým, čím sme dnes. Francúzsky spisovateľ Sabatier raz povedal: kde niet poznania minulosti, nemôže byť ani vízia budúcnosti. A mal pravdu. Lebo bez histórie by sme boli ako námorníci bez kompasu. Blúdili by sme v krúhoch, stále dokola, bez smeru. Ľudské dejiny si môžeme predstaviť ako veľkú knihu. A tá kniha má 5 hlavných kapitol. Prvá kapitola je pravek. Začína sa pred 3 miliónmi rokov a končí približne 3500 rokov pred Kristom. Sú to časy, keď ľudia žili ako lovci a zberači a keď začali používať prvé nástroje z kameňa. Druhá kapitola je starovek. Trvá až do roku 466 po Kristovi. V tomto období vznikajú prvé veľké ríše, objavuje sa písmo a ľudia sa učia pracovať s kovmi. Potom prichádza stredovek, tretia kapitola, ktorá trvá až do roku 1492. Áno, presne, do objavenia Ameriky. Vtedy sa stavajú hrady, vládnu rytieri a veľa sa bojuje, ale aj obchoduje. Nasleduje novovek, štvrtá kapitola. To je renesancia. Objavy, revolúcie a nové myšlienky, ktoré menia celý svet. A nakoniec moderná doba. Tá sa začína v roku 1789 a trvá až do dneška. Do nášho sveta plného technológií, internetu a globálnych prepojení. Znie to možno jednoducho, ale vec, že pravek, tá úplne prvá kapitola, bol najdlhší zo všetkých. Trval takmer 3 milióny rokov. A keby si o ňom mal písať referát, možno by ti ani billboard nestačil. K tomu, aby sme viac porozumeli dejinám, nám pomáhajú archeológovia. Lovci tajomstiev minulosti. Sú to takí detektívy, ale namiesto lupy. Nosia so sebou motiky, kefky a dnes už aj drony či satelity. Hľadajú stopy po dávnych ľuďoch. Objavujú veci, ktoré nazývame artefakty. To sú nástroje, šperky, keramika, jednoducho všetko, čo človek kedy vyrobil. Skúmajú aj staré kosti a zvyšky rastlín, aby zistili, čo ľudia v praveku jedli. A keď objavia zvyšky stavieb, môžu zrekonštruovať, ako ľudia žili, ako si stavali domy alebo ako si rozdelili dedinu. V 19. storočí dánsky vedec Christian Thomsen prišiel s nápadom rozdeliť pravek podľa toho, z čoho ľudia vyrábali nástroje. Najprv kameň, potom meď, bronz a nakoniec železo. Dnes už vieme, že to bolo trochu inak a že medená aj bronzová doba už patria skôr do staroveku. Moderná veda pomáha archeológii ako nikdy predtým. Drony a radary dokážu nájsť ukryté stavby či hrobky pod zemou. CT skenery nám umožňujú preskúmať múmie bez toho, aby sme ich rozbalili. Chemické analýzy zase odhalia, z čoho je vyrobený meč alebo náhrdelník, ktorý niekto vyrobil pred tisíckami rokov. A to nie je všetko. Archeológovia nie sú jediní, ktorí skúmajú minulosť. Etnológovia študujú kultúru dávnych národov. Jazykovedci skúmajú staré názvy miest a krajín, ako keby sa rozprávali s horami alebo s riekami. Kriminalisti zisťujú, ako človek zomrel pred 2000 rokmi, presne ako vo filme, ale naozaj. A nemôžeme zabudnúť na Andreja Kmeťa. Bol to slovenský národopisec, veľký zberateľ a zakladateľ múzeí. Zaujímal sa o históriu Slovákov a hovoril, že ak chceme vedieť, kto sme, musíme poznať aj to, odkiaľ pochádzame. A tak, keď sa na budúce pôjdeš pozrieť do múzea, spomeň si, že každý predmet, ktorý tam uvidíš, či už obyčajný kamenný nôž alebo krásny keltský náhrdelník, je ako kúsok skladačky. Kúsok veľkého príbehu, ktorý spolu skladáme, aby sme lepšie rozumeli sami sebe. A to je na dnes všetko. Verím, že ste si odniesli niečo nové o začiatkoch ľudských dejín.
Ak sa vám video páčilo, podporte ho lajkom a odberom. A nech vás história baví tak, ako baví vedcov odkrývať jej tajomstvá. Veľa šťastia a vidíme sa na budúce.